Slovensko nie je hrdé na svoje dejiny, lebo nepozná príbehy osobností, ktoré ich tvorili. Školy mlčia, médiá mlčia, my nemlčíme. Dnes u nás absolútne neznáma Fritigil alebo Fritigilda, podľa Papánka 14. slovenská kráľovna, alebo teda kráľovna na Slovensku, riešila problém pravej viery na prelome 4. a 5. storočia. Bola vizigotského pôvodu a ariánskeho vierovyznania. Toho symbolom bol rovnoramenný kríž v kruhu a betlehemská hviezda. Problém ariánstva, učenia alexandrijského biskupa Ariusa, bol v tom, že nepriznával Kristovi rovnocennosť s Bohom Otcom a so Svätým Duchom. Hovoril, že Otec stvoril na začiatku Syna Krista ako prostredníka medzi sebou a tvorstvom a že teda nie sú rovnaké podstaty. To preto sa dodnes v kréde modlíme o Kristovi ako o splodenom, nie stvorenom. Na cirkevnom sneme v Ríme v rokoch 251 až 253, na ktorom sa podľa Pavla Orosiusa zúčastnili aj dvaja biskupy spoza Dunaja, jeden z Jágra, druhý zo Zobora, teda z Nitry, sa problém ariánstva neriešil. Odsúdili ho až v roku 325 na prvom nicejskom koncile, ktorý inicioval Konštantín Veľký. Ariánstvo, zdá sa, u nás pretrvalo ešte dlho, údajne ešte 500 rokov. Kto vie, či aj Samo, aj Pribina neboli Ariáni. Tam Ariána fyzicky napadol svätý Mikuláš. Kedy prišla Fritigilda do Nitry? Podľa výkladu Alana Dologa, ktorý sa pridržá Jordanesových záznamov, pravdepodobným predchodcom v kráľovskom kresle a manželom Fritigildy bol Hunimund, Gót žijúci v rokoch 320 až 405. Ten vyhral vojnu so Slévmi, čiže Slovenmi, v roku 395 a stal sa vládcom Nitry. Bol to rok, keď sa rímska ríša rozdelila na východnú a západnú. Centrom východnej polovice sa stal Konštantinopol a centrom západnej polovice zostal Rím. Keď sa Fritigilda dopočula od obchodníkov o novom učení a o nábožnom milánskom biskupovi Ambrózovi, zatúžila toto učenie poznať. Poslala mu dary a žiadala od neho hodnoverný výklad viery. Listom z roku 396, rok potom, ako priviedla na svet svojho a Hunimundovho syna Gesimunda. Hunimund umrel v roku 405, vládla teda Fritigilda v Nitre sama a po nej syn Gesimund. Papánek ho medzi slovenskými kráľmi neuvádza, Dolog opravuje sled vládcov vtedajšieho obdobia takto: Viduar, Gabinius, Hunimund, Fritigilda, Gesimund do roku 469. Na základe žiadosti svätý Ambrós vytvoril výklad viery a poslal jeho vo forme obšírneho listu. Odporúčal presvedčiť k viere jej manžela a primäť ho i ľud k uzavretiu dohody o priateľstve s Rimanmi. História sa naozaj opakuje. Priateľstvo s nami chceli za každú cenu Rimania, Nemci, Sovieti i Američania. To bol dôvod, prečo sa nasledujúci rok vybrala Fritigilda do Milána. Ambrós vedel, že ide k nemu pohánska kráľovna, ale nedočkal sa jej živý. Keď sa Fritigilda 10. apríla 397 ukázala v Milane, Ambrós už bol 6 dní mŕtvy. A tak bola na jeho pohrebe. Prijala krst a vrátila sa domov. Biskup Pavlinus jej oznámil Ambrózov odkaz, aby založila 4 biskupstva. Nitrianske biskupstvo zrejme iba obnovila a biskupom sa stal Sunias, olomouckým biskupom sa stal Ambrózov žiak Fretol. Po kontakte s Ambrózom prijala Fritigilda pravú vieru a uzavrela dohodu Notitia Dignitatum s Rímom, ktorou sa mali Markomani i Góti riadiť. Podľa povesti dostala od svätého Ambróza sošku starej Matky Božej,
Túto sošku pri návšteve na Svetom Kopečku pri Olomouci korunoval v máji 1995 pápež Jan Pavol II. A samotná Fritigilda je vraj pochovaná v nedalekých Žarošiciach. O biskupovi Suniasovi píše v dejinách nitrianskeho biskupstva Jozef Vurum. Na zozname biskupov nachádzajúcom sa vo Vatikánskom tajnom archíve je spomedzi biskupov v Nitre ako prvý práve Sunias. Ten bol údajne Gót a podľa Jordanesa boli Góti Slovenmi. Je známa biskupová korešpondencia s Hieronymom, ktorý jemu a Fretolovi písal v roku 403. O Hieronymovi rodákovi z Ilírie sme sa už zmienili v súvislosti s jeho vizitáciou v egyptskej Nitrii. Mal však pravdu Jan Stanislav, že dávno pred kostolom Pribinovým bola v Nitre aj svätyňa svätého Hieronyma. Vláda Gotov v Nitre trvala do roku 469, keď v bitke na Ipli zahynul Gesimund. Potom sa vrátila do rúk Slovenov, Ariánov. Pojmu Arián sa však Papánek vyhýba. A tak vieme, že Slovenom vládol potom Marot alebo Marovod a potom Babak. Za jeho vlády Sloveni, teda Slováci, zanechali meno Markomani, píše Papánek. A nasledoval Samo. Za Slovákov, za náš ľud, za nás.